ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 58 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 2. Vlak RegioJet 404 spoločnosti RegioJet zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 58 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 2. Vlak je zostavený s vozňou prvej a druhej triedy. Vozne vo vlaku sú radené vzostupne od začiatku vlaku. Vozeň pre cestujúcich s deťmi do 10 rokov je radený v strednej časti vlaku. Reštauračný vozeň je radený na konci vlaku. Medzištátny expres 140